Ľudia, pamätáte si tú dobu, kedy všetci, ale že všetci chceli Heelys? Neviete, čo je to Heelys? To boli topánky, ktoré mali na podrážke koliečko. A namiesto toho, aby ste kráčali, tak ste sa viezli. No, ja som nikdy takéto topánky nedostal, ale moja babka mi kúpila fejkové odčinená, ktoré sa rozpadli do 2 týždňov. Každopádne, kúpil som si svoje vlastné. A tak som sa pýtal sám seba, prečo už nikto nenosí Heelys. Môžete jazdiť namiesto toho, aby ste chodili. Rozumiete? Koniec bežnému konceptu chodenia. Bez šance, hej. Sú to 36. Ale to nevadí, pretože ja ich ani nebudem nosiť. Teraz sa pýtate, čo? Ale to sú takéto boty, ktoré by som napríklad nosil. Air Forcey, krásne, ktoré majú dostatočne širokú podrážku na to, aby som túto dierku z týchto topánok preoperoval naspäť do nich. Keby ste si inak nikto nevedel predstaviť, ako fungujú také Heelys. Hej, kde mám količka? Takže tak, ľudia, rozhodol som sa nekráčať s davom, ja sa budem viesť. Walk through the fire, the sound of a lion. I found my way back in the end. Ja som zlomil ešte aj ten vrták. Pozrite sa, ako to vyzerá z boku. Extrém, že? Finally! Bolo to hrozné, ľudia. Konečne tu máme tieto dve veci. Takže plán je následovný. Toto musíme dostať sem. You got me falling. You got me falling. Ďalší. A pod tým je, zdá sa mi, nejaká kovová vrstva, alebo ja neviem čo, že to proste absolútne nejde. Plus mám celú ruku od rozžeravenej gumy, ktorá mi páli moju kožu. Takže zajtra, keď si kúpim nový shit na rezanie, tak budeme pokračovať vo videu. Fakt ma to mrzí, už som to chcel dneska spraviť. Ľudia, keďže sme už nemali nástroje na to, aby sme tieto topánky dokončili, musel som sa presunúť do svojho Batcave-u, do svojho útočiska, kde mám úplne všetko. Viete, kde sme, nie? Ne. Skalpevní fanúšikovia vedia presne, kde sme. Tu mám všetko potrebné náradie na to, aby sme sa týmto topánkam pozreli konečne na zúbok a dokončili ich, lebo ma už fakt jebne. Konečne sa nám to podarilo. Už to len stačí zlepiť týmto chemoprenom, aby to bolo proste úplne skalopevné, ale už aj tak toto tam drží fakt, že dobre. Je fajn, že mi to tam nebude skoro vôbec zavadzať, že to neprekrýva tú moju petu. A potom vlastne, keď tam dám túto hrubú vložku, tak by to malo byť v chill a cool. Dobre, toto by mali byť naše Heelys a my sa poďme pozrieť, ako to na nich pôjde vonku. Pripravte sa. No poďme to skúsiť. Ideme na to. Kámo, toto je úplný bizár. HeForce. Super. Zrýchle. Že on to proste dokázal. To je ten moment, ktorému smerovalo celé ľudstvo. Čo?
To je geniálne. Raz ideš na letisku a úplne, nestíham let, čo budem robiť? Mám tu svoje Air Force, ja iba. Niekto tu prekračuje povolenú rýchlosť chôdzou. Hodne! Nie.